Šampión kategórie 5. Vína červené, suché. Vinum 6 Cabernet Franc, výber z Hrozna, ročník 2011 od Víno Matišák z Pezínka. Tak tento Cabernet Franc pochádza z juhoslovenskej vinohradníckej oblasti, z obce Rubáň, od vinohradníka pána Gašpara. Dosiahol cukor na 24 normalizovaných, takže bolo by to v kategórii výber z Hrozna, ale Cabernet Franc nie je u nás uznaná odroda, tak máme to ako značkové víno, ale patrí to medzi veľmi staré pôvodné francúzske odrody. Víno sa vyznačuje mohutnou farbou, plnou vôňou po sušených kôstkovinách, po slivkách a po rýbezliach. Chuť je veľmi mohutná, pikantná, kde sa prelínajú rôzne tóny. Víno je veľmi štrukturované. Sú tam tóny vanilky, trochu tabaku, aj sušeného ovocia. Je to veľmi víno mohutné, pikantné, dosahol veľmi vysoký alkohol vďaka cukornatosti a zrelo v týchto barikových súdoch vlastne 2 roky v naturálnej forme bez filtrácie. Vlastne sa iba stáčalo, použili sme takú technológiu, aká sa používa v Bordeaux a víno vlastne išlo aj v nefiltrovanej forme do fliaž. A je to kupáž rôznych súdov, či nových, starých, aj väčších objemov. Na toto víno sme veľmi ako pyšní, lebo darí sa nám s ním vyhrávať na rôznych súťažiach a aj tomuto vínu sa hovorí veľké víno, lebo toto víno fakt veľa vydrží.